Sponzorem tohoto podcastu je Generali Česká, která vám umožňuje jako první pojišťovna u nás řešit autonehody ve své aplikaci, rychle a online. Johoj, kto by nemal rád Aston Martin? Slávnu anglickú automobilku, ktorá svetu priniesla najmä poznanie, že aj vozidlá s tvarou znúdeného slnca môžu byť sexy. Ale aj Aston sa na sklonku 0. rokov ocitol v nepeknej situácii. Situácii, ktorá vyústila v produkt príťažlivý asi ako gastroskopia. Dámy a páni, a všetci tí medzi, vítame vás na pravidelnej nedeľnej exkurzii do automobilového prepadliska dejín. Pohodlne sa usaďte, pozrite sa pred seba, zatlačte dáviaci reflex a privítajte Aston Martin Cynet, najzúfalejší pokus o zníženie flotilových emisí na svete. Áno, vrátane Dieselgate. Veď sa má tak, že sme sa v Európe od roku 1993 zaviazali k plneniu emisných noriem Euro, teda nenávidenému súboru pravidel a kvót, ktoré dovolujú našim autám vypúšťať do ovzdušia stále menej škodlivých výfukových plynov. Čo zároveň núti zlé lenivé automobilky napredovať vo vývoji nových, čistých technológií. Alebo celý systém elegantne ošťať, jak to urobil Aston Martin. V roku 2012 totiž mala vstúpiť do platnosti nová legislatíva, ktorá zaviedla pojem flotilové emisie. V praxi ide o súbor poplatkov a zdanení, ktoré sa odvíjajú od spriemerovaných emisí všetkých predaných modelov značky. Povedané jednoducho, EÚ nastaví číslo a záleží na vašom zložení modelovej palety, koľko budete každý rok cálovať za prekročenie tohto čísla. Automobilky vyrábajúce klasické autá mohli zostať v relatívnom pokoji. Toto pravidlo však znamenalo veľký zdvihnutý prst a hádajte ktorý, lebo tento to fakt není, pre výrobcov superšportových automobilov, ktorým mohla byť predtým ekológia úplne ukradnutá. Aby sme sa ale nechápali zle. Z demokratickej a slobodnej povahy nášho kontinentu týmto automobilkám nikto nezakázal vyrábať neekologické autá. Len na ne naparili proste strašne veľkú pokutu. Rôzni hráči v priemysle sa s tým popasovali pomocou hybridov či turboduchadiel, ako napríklad Porsche či Ferrari. Aston Martin sa však na celú problematiku pozrel trocha matematicky a vyšlo im, že ak by kusovým športiakom vymysleli nejaký vtipný prívesok do mesta, ktorého by ročne vyrobili okolo 4000 kusov, flotilové emisie by výraznejšie neovplyvnili ich vianočné odmeny. Gaydonská automobilka však nemala dostatočné skúsenosti s výrobou niečoho, čo malo počet valcov menší ako číslo deliteľné osmičkou. Samostatný vývoj nového minivozidla by zasa zhltol príliš veľký objem financií. Angličania sa preto prirodzene rozhodli hľadať partnera v niekom, kto podobné auto už vyrábal. No a kde bolo, tam bolo, bola raz jedna Toyota, ktorá dala v roku 2008 svetu model IQ. Excentrické auto do mesta, ktoré útočilo na smart rozmermi, hospodárnosťou aj sexapilom autonehody. To posledné berte skôr nadnesenie, na takmer štvorcovom pôdorise sa skrátka niečo úplne príťažlivé vymyslieť nedá. Faktom ale zostáva, že IQ od Toyoty nebolo zlým základom, veď aj v Japonsku získalo svojho času titul auta roku. Následne niekto v Astone trpko preglugol a spísal kontrakt, na ktorý svet tak skoro nezabudne, aj keď by asi veľmi chcel. Jeho výsledkom bolo auto predstavené v roku 2011 ako Aston Martin Cynet. Automobilový ekvivalent fakt predraženej dámskej kabelky. Na rozdiel od svojich atletických súrodencov a Toyota IQ, Cynet bol k dispozícii len s jedným motorom. Pod kratučkou kaputou sa mu nachádzala 1,3-litrová japonská jednotka s označením 1NR-FE. Tento motor produkoval na malé auto decentných, no na Aston fakt smiešných 72 kW. No v prvom rade vypúšťal do ovzdušia najviac 110 gramov oxidu uhličitého na kilometr jazdy. Fajná bola aj spotreba, ktorá sa vedela udržať pod hranicou 4 litrov na stovku. S plne obsadeným autom to teda znamenalo spotrebu len 1 liter na 100 km na osobu. Fakt vážne, nekecam. Podobne ako IQ, aj Cynet bol štvormiestnym autom. Aha, vzadu to vyzeralo nejak takto. No, a presne tu končí zoznam pozitívnych vlastností vozidla, ktoré vám za 30 000 libier ponúklo tak maximálne trapas. Totiž, aj napriek celkom slušnému základu, akým bolo Toyota IQ, Cynet s typickou, no na malé auto pomerne násilne nalepenou maskou chladiča pôsobil groteskne už na prvý pohľad. Navyše, bolo úplne jedno, z akého uhlu ste sa na toto stvorenie pozerali, príbuznosť s Toyotou IQ bola proste vždycky veľmi zrejmá. To dostávalo Cynet do celkom nezávidenia hodnej pozície. Miešalo sa tu totiž niekoľko faktorov. Ako zástupca rodu Aston Martin musel mať Cynet prémiovú cenovku, zároveň však ani najbohatším ľuďom nedávalo zmysel minúť 30 000 libier za podobné vozidlo, obzvlášť potom, čo ich každý rok plánujete vyrobiť až 4 000.
Ale absolútne žiadny zmysel to nedáva až potom, keď si uvedomíme, že samotná Toyota IQ bola vlastne vo všetkom lepšia, aj z pohľadu dizajnu. Tam, kde Toyota IQ vyzerala ako inteligentné riešenie mestskej mobility, tam Cynet vyzeral ako značková tehla od Saprin. Inak povedané, značkové veci dávajú zvyčajne zmysel len vtedy, keď má pre dané odvetvie daná značka akýkoľvek prínos. V modnom svete je to niečo také, ako keby u Gucciho začali vyrábať pracovné prilby za symbolických 10 000 eur s logom Louis Vuitton na čele. Cynetu sa skrátka nepodarilo nikoho prekabátiť. Situácia totiž nebola oveľa lepšia ani v interiéri auta, ktorý si stále zachovával proporcie nie nepodobné tomu, čo sme videli v Toyote IQ. Aston Martin skrátka svoju šancu nepremenil, aj keď pokojne mohol. Musel by však trocha zmeniť prístup. Možno by stačilo využiť svoju zabudnutú, no celkom vzrušujúcu históriu v digitálnych kokpitoch, ako napríklad v Lagonde. Alebo skrátka ponúknuť niečo koncepčne odlišné. Niečo s pridanou hodnotou, nie len proste kožou obšitú tú IQ. Ako sme sa však niekoľkokrát v histórii tohto priemyslu presvedčili, ľudia podobným produktom občas zvyknú sadnúť na lep. A tento výrok v plnej miere platí aj pre Cynet, pretože je v ňom použité slovo občas. Cynet bol presne tým, čo sa nachádza medzi dvoma občasmi. Už v prvom roku výroby sa ho namiesto 4 000 totiž predalo až 150 kusov. A nebudem vám to ukazovať na prstoch, lebo takéto obrázky bývajú väčšinou nelegálne. K úcti mu možno slúži, že sa ďalších 150 kusov predalo aj v ďalšom roku. To keď sa Cynet presunul na trhy kontinentálnej Európy. Po týchto 2 rokoch sa však jeho výroba nadobro skončila, keďže s obdobnými predajnými číslami sa mu flotilové emisie automobilky nepodarilo znížiť tak dobre, ako to dokázal s imidžom svojho stvoriteľa. A predsa sa Cynet ešte raz vrátil zo záhrobia. Konkrétne to bolo v júni 2018, keď sa automobilka pochválila s exkluzívnou jednokusovkou pre istého zákazníka, ktorému sa zachcelo mať v Cynete aj astoniansky motor. Svoj 4,7-litrový 321 kW 8-válec Prckovi požičal jeden smutný exemplár modelu Vantage S. Ak ste čakali niečo ako napravenú povesť, tak to fakt nehrozí. Výsledok je ešte asymetrickejší ako sériový Cynet, teda minimálne ešte viac pôsobí dojmom, že je asymeter vysoký, asymeter široký a asymeter dlhý. Ak by ste teda používané mestské autičko od Astonu Martin chceli nadobudnúť do svojho osobného vlastníctva dnes, pripravte si sumu okolo 50 000 eur. A ja si myslím, že toho robí naozaj veľmi právoplatným členom klubu Aut z pekla. Nemyslíte? Tak už viete. A my sa vidíme na budúce. Takže sa majte krásne a čau.